Dobrý deň, prajem. Volám sa Tibor Kováč. Som umeleckým vedúcim ansámblu The Philharmonics. A veľmi rád by som vás srdečne pozval na náš koncert do Bratislavskej Reduty dňa 9. októbra, na ktorom vám predstavíme the best of z našich dvoch Deutsche Grammophon Universal CD-čiek. A po návrate z Japonska, skôr z Nemecka, nám bude veľkou radosťou predstaviť náš ansámbl konečne bratislavskému publiku. Tešíme sa na vás.